by som vás chcel privítať a poďakovať za túto účasť krásnu na 3. ročníku Led Zeppelin Party. Verím, že sa tu budete veľmi dobre cítiť. Verím, že ešte chvíľu po skončení party budete sa rozprávať s inými, ako tu bolo, čo sa tu dialo, koľko známych ľudí ste stretli, ako ste sa zabávali. Milovníci rockovej hudby sa minulý piatok stretli v známom košickom pube na 3. ročníku Led Zeppelin Party. A aká by to bola oslava bez skladieb populárnej skupiny, ktorá sa stala jednou z najvýznamnejších a najúspešnejších v histórii roku. Čo ste pripravili pre návštevníkov dnešnej party na dnes večer? Tú najzákladnejšiu vec, dobrú zábavu. Z čoho bude pozostávať? Z perfektného vystúpenia skupiny Sexit, z dobrej nálady, z množstva priateľov a známych, ktorých tu stretnete a nakoniec z výbornej stravy. Generácia, ktorá v dobách svojej mladosti mohla počúvať rockové kapely takmer v ilegalite, si Led Zeppelin Party vychutnáva v ostatných rokoch naplno. Jednoznačne je to moja najobľúbenejšia skupina, vyrastali sme na tejto hudbe ako všetci ľudia, ktorí sú tu prítomní a preto sa tu schádzame a dodnes ju uznávame, aj keď už spolu nehrajú, už len sa stretávajú po častiach, teda nie v kompletnom zložení, ale aj tak to, čo urobili v rockovej hudbe, myslím si, že nemá obdobia. Preto si ich rádi znova vypočujeme, aj keď už len takto v reprodukovanej forme. Myšlienka zorganizovať Led Zeppelin Party vznikla pred niekoľkými rokmi. Ako ťa napadlo práve táto party a tento názov? No ma to napadlo, pretože mám veľmi dobrého kamaráta, pána Nárožného, ktorý má jeden podnik, ktorý sa na túto akciu hodí. A keďže sme na gymnáziu vyrastali na hudbe Led Zeppelin, tak sa mi patrilo tejto veci urobiť aj nejakú oslavu, nejaký celebration, tak sme to urobili tak, že sa to volá Zeppelin Party. Vystúpenia svetoznámej skupiny boli niekoľko desiatok rokov vypredané, podobne ako lístky v košickom pube, kde sa mnohí známi stretnú raz ročne práve na tejto party. Stretnú sa tu fakt ľudia, ktorí v tejto hudbe majú vzťah a ktorí sa poznajú a kvôli tomu tieto akcie máme veľmi radi. Rockery, ktorí minulý piatok dostali návštevníkov do varu, sa nápadne podobali na členov britskej skupiny. Napriek tomu, že na olympiáde v Pekingu Jimmy Page zaspieval rockovú klasiku 60. rokov, tentoraz k podobnému prekvapeniu nedošlo. Nič ale nie je vylúčené a tak o rok by ste na Led Zeppelin Party určite nemali chýbať.